No Hanka, ideš do radu. Ty jej vinšuješ? Nie. No veď, tak odchod. Jej, to je paráda. Ako to, že my, teda ja, tu celý náš kolektív ti prajeme všetko najlepšie, keďže si tá naša najmladšia členka. Najkrajšia, najšikovnejšia. Najkrajšia. Nedávno sme ťa vydávali. Aby si nám ešte dlho bola taká mladá. Ja by som chcela. Aby si nám ten priemer znižovala. Ja by som chcela, no už vám ho moc nebudem znižovať, ale budem sa stále snažiť. Trošičku lásky a radosť. A ja čo, ja vyberiem Koniec? Ja vyberiem Áno, už si to tak ťažké. Fotila. Otoč ho ešte, Hanka, nech to zobere do záležitosti. Ja kamerujem, čo? Však kameruj, ale nie škatulu, ale To bude aj na stole. Sonia, ale tam bola jaká veľká. Sonia, tá. Však ju vylož, daj na stôl a Jej, tie skrhlo hneď. Aj na trampolínu pôjdem. A detská, dlho vám to trvá. Dojde mi baterka, honem. Hanka, Na to okno, ale tak si zarastené, tak ešte ti aj potrasím. Super. aj vymaškávať. Ďakujem ti, Benečka. A nemá okno. Krásne. No mám okno. Nevidíš ho? Ja aj, pardon, takto. čo ja tu vidím prd? Martu vôbec? Nečítal. Tak potom si prečítal. Ale že vyjde film. Oni sa puskujú. Ešte nevyjde film. Ďakujem, dievčence. Hanka, všetko dobre, veľa zdravia, šťastia. Pýtajú sa ma, čo je u Hanky. Reku, ja neviem. Všetci tam idú, aj ty tam ideš. Si mala povedať, že nás z Matice vyhodili. Všetko dobre. A že rada pečieš. Áno, ja To je tá stará básnička, že 40-ke sa hoďčo žela, zdravie, šťastie. ďakujem veľmi pekne. A kde máte zastierky, dievčence? No. Najkrajším pozdravom, ktoré na srdci máme, to najmilšou spomienkou naše prianie začíname a k 40. narodeninám ti prajeme to, čo je najdrahšie, zdravie, to, čo človek hľadá, šťastie a to, čo človek pri troche porozumenia nájde, lásku. Všetko najlepšie ti zo srdca želajú Benetky. Ďakujem vám veľmi pekne. Postoj chvíľa. A toto máš pamiatku odo mňa. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšej 40. Poď vyboskávať. Ďakujem. Prečo? Ďakujem vám. No utekaj šikovno. Prečo? Čo? Teba do všetkého teba tlačíš, chod dávaj. Čiže ja už som na rade, alebo čo? Áno, si na rade. Ja to vypínam. Janko, vítaj. Vítaj. Ale není počuť. Ďakujem. No to bolo krásne, to ukážeme Inke. Ó, ďakujem ti veľmi pekne. Mám tu na primeranie. Koniec? Ešte, pokiaľ sme triezvi. Ty to nech máme zavýšený, som tam aj ja. Hanka, kde si mal sadnúť? Hanka, kde si mal sadnúť? Všetko najhoršie v živote nech dá.